Odbehol som si z kanclíka. Dostala sa mi nová správa. Perfektná. Že India napadla Pakistan. Položme si otázku prečo. V Kašmíre je nejaká dovolenková destinácia, kde naberali energiu zväčša domáci Indovia. A obyvatelia Pakistanu, tuším, že 3 boli, sa rozhodli, že tam nabehnú do tej dovolenkovej destinácie a z nejakého dôvodu, neviem akého, že ich napadnú teda a aj ich napadli a prišlo tam o život cez 20 ľudí. Tak preto im India akože dvihla palec hore, aby sa to už neopakovalo. A teraz Pakistan vyhlásil, že sa akože pomstí. Ak by sa Pakistan, bolo by teda v pohode, ak by sa Pakistan pozrel na svojich obyvateľov a poriešil by to tam, lebo tam je ten psík zakopaný. Eskalovať tú situáciu proste nemá absolútne žiadny zmysel. Ja pevne verím, že India už ďalej nebude pokračovať. Bolo by to v pohode. A bolo by v pohode, ak by Pakistan poriešil svojich občanov. Napríklad som spoznal občana Pakistanu, Sulejmana. Výborný chlap, rozumieme si. Komunikujeme v anglickom jazyku. Tá komunikácia je taká, no ale tak máme sa veľmi radi. A určite Sulejman patrí do tej časti ľudí, ktorému keď dostanem zelenú, tak mu určite pomôžem. Lebo má srdce na správnom mieste a je mi úplne jedno, že je z Pakistanu. Tak sa skúste zamyslieť. V Pakistane. No, načo? Have a nice day. Ja idem do kancla.